televízie Matúš TV. Chcel by som vám predstaviť Dušana Gogu a momentálne nám povie nejaké tie kluby z NHL. Dušanko, povedz môj zlatý do Matúš TV, Philadelphia Flyers. Philadelphia Flyers. Flyers. Chcem ho pozdravujem. Chcem ťa vidieť na Slovensku, keď ty prídeš. Dobre, teraz by som ťa poprosil New Jersey Devils. States. A chceš s ním vidieť na... Neviem, tak... Dobre, teraz by som ťa poprosil Minnesota Wild. Tak, teraz by som ťa výborne. Teraz by som ťa poprosil, že by si mi povedal Nashville Predators. Epiratos, áno. A chcel by som sa ťa ešte popýtať, či vieš aj toto Boston Bruins. No hovor, Mojko, Boston Bruins. Hej, Boston Bruins. A myslíš si, že by si dokázal hrať aj s Jaromírom Jagrom v jednej formácii? No. Dokázal by si, hej? A ty čo zvykneš hrať, keď hraješ hokej? Jaký post? Zahrať na veľký superstar. Na superstar, hej, vieš zahrať. Hrať také počujem, hrať pekničky, zatancujem. A poď chcete na to pozvem. Dušan, a si šťastný? Som dneska počašený dneska. Počasný si, hej? Hej, som počašený. Ja ťa pozvem na veľký dobre sa slaviť na Superstar. Áno. Ale si šťastný, hej? Hej. Si šťastný, to je hlavné. A myslíš, že by si povedal aj nejaké tie kluby, čo sa týka futbalové? Futbalové, no, hej. No tak poď, môj zlatý, povedz Borussia Mönchengladbach. A Brich a Žangleres. Tak, môj zlatý. A teraz povedz Panathinaikos Ateny. A to je Arteris. Hej, a to je... Dobre, a teraz Kričkasi. Kraskis. Kraskis a... Nora, pozdravíš z vyvolených? A pozdravujem, Norika, hej? Hej, Noro Tokar z vyvolených. Z vyvolených, ja ho dám pozdraviť. A Zuzku Plaškovú Playmate. A Zuzka Plaškovú pozdravujem. Tak, Maj sa pošli bošček. Pošlem boček. A krič Norík. Norík. Mám ťa rád. Mám teba rád. A milujem tento svoj život. Milujem ten život. No. Pre televíziu Pre Matúš... televízii na Markíze. Nepovedz, pre televíziu Matúš TV. Na miese Matúš TV. TV. Dušan Goga a Džuky Papája.